Tam si nájdi. Ňam. Starka, máš ďalšieho odoberateľa kulačov. Tam si dám. Povedal, že dobre. Hej, a dobré sú. A dobré Ja sú. už viem, prečo taký tučný. Ty taký to má ten zub tu. No, No. nie, aby sa tam nechytila mačka. No to chmatne, nie? Matnejú, no. No za čo? To by ti nechutilo. Krčko. Ja nedegenerovane bezvládny. No, Jurky musím povedať, Jurke, že ako mu chutia koláče. Čo tam máš? Dole, späť. To nemá Aký dobrý, ale tu. Taký opočný. Teraz je dobrý. No kde máš kamarátov? Smučko. No to neverila, že príde takto. Predstav si, že v januári svinia má normálne mladé, snehu ich normálne pohodí, čo na škobe zo seba srstí, tak akorát v tom sú. A prežijú. No. No, Svinia prežije. Vidíš, ešte ti musím doniesť. Preto sa vraví. No, ťažko. Také, čo sa nemíňajú. A nemá to ešte také Moje jedno. No a vy tu koláč, Mikoláč. Práce, tam už nemá nič dať. Počkaj, ti hodím. všetko zažila. Takže taký napočtom, si myslím, že ten koláč to začne dopať. No má pekné kilometre. Mne to rozpadá, že nie. Keď mu to dojde do samotného. Ty krásne. Krásny, no ale takto v lese by som... 60 to beží. By som prvý uvedol. Neviem, liezť, ale... Ale oni nemajú také šliesky. Čo natáčam? Čo natáčam? Ale vidno, že pravde všetky bolo veľa. To bolo viacej, že to bolo zašlo. To boli prvý na týždeň. Pichne mu, vieš. No jednoročne, to sa nám na to vyprdne. No, vari na 50 a taký šurobí. Jednu babonku otvorili. No. Je hroznožravý, nie? Je hroznožravý. Dobra, nemá dávať druhý. Vydávame. Že nie skoro. My dávame z prvej. To si on schová potom tu.